nielen tesno, ale aj teplo. Máme tu také výhravné telesa, je ich asi 20, sú to stredoškoláci, ktorých vítame a tešíme sa, že si našli cestu do Rádia Košice. Aby som to upresnila, tak prišli zo Spišskej Novej Vsi, ale oni nám určite povedia o svojej škole viac. Ja vítam pri mikrofóne ako Adrianu, tak aj Lukáša. Sú to dobrovoľníci, ktorí sa obetovali pre triedu a teda rozhodli sa, že si vyskúšajú takéto živé vysielanie v Rádiu Košice. Dúfam, že aj ich rodičia počúvajú, lebo hovorila som, že aj SMS-ku treba všetkým poslať. Tak povedzte nám, z akej ste školy, skús, prosím ťa, Adriana. Sme zo strednej školy ekonomickej zo Spišskej Novej Vsi. Áno, Spišská Nová Ves. A čo je na vašej škole najlepšie, nám povie Lukáš? Je tam niečo také výnimočné? Podľa mňa na našej škole je najlepšie to, že máme super učiteľov, ktorí majú ku nám super prístup a že sa naša škola zapája do rôznych akcií a tak aj mimo nášho štátu. Takže dá sa povedať, že radi chodíte do školy? Ako kedy. Bolo tam také zaváhanie, ale to je akože úplne na mieste. To je super. A prišli ste zo Spišskej Novej Vsi, tam je čo najviac super. Ja som sa vás už na niektoré veci pýtala, lebo ja tam chodím celkom rada. Tak podľa mňa v Spišskej sa darí športu. Máme dobrých hokejistov, ktorí vyhrávajú a vyhrali teraz druhé miesto v Extralige. A darí sa aj nášmu basketbalu Spišskej. A môžem na teba prezradiť, že ty si vraj bývalý hokejista? Áno, áno. A chýba ti hokej? Tak, trošku mi chýba, ale dá sa to zvládnuť. Áno, tak to je fajn. A spolužiakov máš dobrých? Na túto otázku som ťa nepripravila, oni stoja okolo teba. Spolužiakov máme dobrých, sme podľa mňa super partia a bude to, si myslím, čím ďalej, tým lepšie. Ale to je super. A túto perfektnú partiu dnes vedie aj pani profesorka Čegiňová, ktorá tu stojí vedľa mňa. Tak sa spýtame Adriany, že aká je pani profesorka? Je prísna? Je veľmi milá a má nás rada. Áno, tak akože správa. Musím sa priznať, že ona bojovala za vás, za túto exkurziu veľmi, lebo ona vás učí aj komunikačné zručnosti. Tak chcela, aby ste si to takto v praxi vyskúšali. Dobre, máme niekoho, koho chceme pozdraviť? Pani riaditeľku. A ešte niekoho? A celú školu. Celú školu. Lukáš, ty si sa tak nadýchol, chceš ešte niekoho pozdraviť? Tak ja by som chcel pozdraviť tiež celú školu a aj celú Levoču. Ale super, takže sme stále na Spiši, paráda. Ja si myslím, decka, že ste to perfektne zvládli, tak vám držím palce, nech sa vám darí a nech máte viac takýchto exkurzií. Aj títo spolužiaci, ktorí sa tu teraz smejú, ale Lukáš je najodvážnejší momentálne, lebo on si to za vás vyskúšal, rovnako aj Adriana. Pozdravujeme naozaj všetkých. A akú pesničku ste vybrali, čo budeme hrať? Teda vaši spolužiaci vybrali. Ja som čakala, že to bude nejaká brutálna hitovka, ktorú ešte možno ani nehráme. A napokon, čo to bude? Queen. Queen, to je fantastické, nie Peťa? Akože stále je tu táto generácia. Som prekvapený, milo prekvapený a veľmi sa teším z toho. Takže vás pozdravujeme aj na Spiš tejto chvíli a ďakujeme, že ste sa zastavili v Rádiu Košice, aj v detskom rádiu, lebo aj tam sme si boli pozrieť priestory. Dobre, nakoniec som sa vás nepýtala,